22. apríla sa zišli členovia Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Holíč na výročnej členskej schôdzi. V správe o činnosti bolo okrem iného skonštatované, že k 31.12.2017 mala organizácia 1190 dospelých členov, 41 z radov mládeže a 150 detí. Za ostatných 10 rokov narástla členská základňa o takmer štvrtinu. Holícki rybári odpracovali v uplynulom roku na brigádach 5985 hodín. Zamerali sa najmä na údržbu a úpravy hospodárskych zariadení v Holíči, na štrkoviskách v Adamove a štrkovisku Boričky 1. V uplynulom roku zarybnili revíry násadov v hodnote 69 tisíc eur. V prevažnej väčšine to bol zubáč a kapor, ale tiež pstruh a sumec veľký. Holícka organizácia venuje veľkú pozornosť aj zabezpečovaniu krmiva a krmeniu násady kapra v zámockom rybníku. Kvalitu tejto práce potvrdili i výsledky jeho minuloročného výlovu, z ktorého bolo vylovených 4,5 tony kapra v celkovej hodnote 9963 eur. Pozitívne bola zhodnotená aj skutočnosť, že po troch desaťročiach sa uskutočnilo odbahnenie a vyčistenie rybníka pri Holíckom zámku. Celkových nákladov za vykonané práce vo výške 33 tisíc eur uhradilo mesto Holíč 15 tisíc eur. Zvyšnú čiastku 18 tisíc financovala Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Holíč. Naďalej pokračovala spolupráca a družobné styky s rybármi z Břeclavy, ako aj so Združením športových rybárov Šaran z partnerského mestečka Hložany. Schôdza mala ešte jeden slávnostný rozmer. Šiestich členov za ich prácu ocenila holícka organizácia čestným uznaním. Ďalší dvaja si prevzali strieborný odznak druhého stupňa. Rada Slovenského rybárskeho zväzu Žilina ocenila zlatým odznakom prvého stupňa Miroslava Bolebrucha a Víťazoslava Mikuša. Medailou za vynikajúce zásluhy v rybárstve boli ocenení Jaroslav Baláš a Otto Kapsa. V rámci programu členskej schôdze bola na nasledujúce funkčné obdobie zvolená trojčlenná kontrolná komisia a 11-členný výbor. Predsedom bol znovu zvolený Peter Králik. Funkciu tajomníka bude i naďalej vykonávať Eduard Veselý.